Bubaka sa snaží vykynúť! Oh, what? Bubak! Kúlnúť sa možno len 50. Ani, Timo. Tu ten mini ide dobre dopredu. Mini! Viem, palík. A free killy, mini. Mini si ide po free killy, chalani. Ej, boy, let's go, mini. Aj. Poď, ten je low, ten je tvoj. Ej, stinka, poď, mini. Yo, mini. Haha, easy knock. Joho! Obidvaja dead na jednu stinku. Mini si dal práve double kill stinkou, to je frajer. Pekne, mini. Oh, kanistre. Dobre, poberú si loot, jo, pumpa, MK, jaj, medkity, jo. Dobre, Vraxo momentálne bude pod fightom, Vraxo chce zabrať high ground, kúpuje rybičku, ešte aj sám u seba má medkit, čiže ten je v pohode na tom. Dobre, bere loot, čo tu ostal. No, dúfam, že nebudú fightiť zelene. No a už od nich zdrhajú. No, Vraxo to asi pôjde vyspamovať. What? To bola hlava? Aj do bielých. Aj! Kaidon! Budú musieť vyskočiť. To chalani dostávajú šialený spam. No pekne, poď. Oj! A knock! YouTube Jams, obidvaja dead, chalani. Na aký range pre boha. Wow. Krásna práca, Vraxo, krásna práca. Let's go. To bol náš šialný range. Vezmi si. Dadoling game, bráško. Flicking game, to bude. Interesting game, brother. To si vedel, že tu taký alert máme? Chcem, že nejaká pol roka pozeráš sub a nevieš, že... OK, to je proste klasický bubak. Čo dva? Aha, Pablo dead. Čo ti dá? Yo! Svego mu zatancovalo! Čo? Nie! Dobrý halani, ako hrali ste pôvode, jedna fotečka, aj! Ježiši! Trilex, aj nechoď preč, to nemá význam. Nevadí, hrali ste dobre halani, hrali ste pôvode, sme radi, že ste sa zastavili, s pánom bohom aj s tvarohom, Trilex, tašku si zabudol. Trilex, tašku! Čaj! To nie! Trilex, nemá význam utiekať! Kam utekáš? Stoj, bro! Ojoj. Poď, bubáčik. Bubák momentálne 100 na 100. Pušuje do zóny. Svego dobehol za ním a obidvaja bez hitu. Bubák momentálne na 3 kiloch s tým, že Svego má 1. Bubák má krásnu výbavu, vidíme. Mechanical bow. Snažil sa ošiť, ale nevyšlo. Teraz momentálne retakeuje nemáka, ale vidí, že asi nemá význam. Bude sa snažiť niekoho zase noknúť lukom. Pod ním je nejaký... Aký svitulá, to vlastne nebudú pušovať. Ojoj. Hore tí hovinári, tak možno pôjdu. Vyzerá to, že Bubák a Svek by si možno mohli ísť po high ground, pokiaľ budú chcieť. Poď, Bubáčik! Ooo, idú si po high ground, boys! Krásny sprej na Galinia od Bubáka. Dobre. Oh. Vyzerá to, že chalani budú mať high ground. Bubák dostáva hit za 33, ale vyzerá to, že to pre neho nebude problém. Stále si kryje. Krásny mu. Svego už je dávno v zóne, čiže bude musieť dobehnúť. Výborne, vedľa seba. Bubák stále hľadá nejaké killy okolo nich. Bubák momentálne na 99 bodov. A už to vyzerá, že pôjdu sprej! Ja som pred nimi! Oh, skočil im Kaldon! Kaldon dostal na nok! Wow, krásna reakcia od Svega, zaistila kill na Kaidnovi. Takže Svego si pripisuje svoj druhý kill. Tento kill potrebovali, pretože je to aspoň krásny refresh materiálu. Bubák má momentálne 560 matra. Uvidíme, či to bude stačiť. Tým, že Bubák nie je tarper, čiže pre neho to bude stačiť. Určite krásny hit z Bubákovej strany. 100 materiálov. S tým, že...
Wow, Svego má 1400 matra, skoro full. What? Budú musieť prejsť cez stinku, aby sa dostali do zóny. Oh, vidíme Víkej, krásne dorazenie od Bubáka. Bubák si pripisuje svoj štvrtý kill s tým, že Svego má 3. Bubák 137 bodov. Wow! Toto bude comeback hra, chalani. Dobre, pušujú sa smerom do zóny. Som zvedavý, kam sa až dostanú. Že je posledných 12 tímov a 21 ľudí. Že táto situácia bude pre nich dosť nebezpečná. Poviem chalani, teraz je čas na spam pre Bubáka. Nejaký poriadny spamik do chatu. Teraz prišla tá chvíľa, boys. Teraz môžete voľne spamovať, poďme. Dokedy je finále? Tak momentálne sem to matra. Snažím sa k sebe niekoho zhodiť, ale zatiaľ sa im to nepodarilo. Ó, krása! Buggy obidva, Bubák dvoch naraz sa snaží. Krásny knock! Buggy jediný nažive, ale vyzerá to, že Bubák mu dáva VK. Nedarí sa mu retakenúť stena. Musí pokračovať. Musím si dať pozor. Jameson. Za 100 a Bubák si pripisuje svoj 5. kill. Bubák na 5. kill s tým, že Svego má 4. 157 bodov. Posledných 7 tímov. 11 ľudí proti ním. Respektíve 11 ľudí dokopy. 9 ľudí proti ním. Kisi snaží sa. Ale snaží sa Bubák podkopať k sebe. Nedarí sa mu. Dobre. Snažia sa k sebe zhodiť Kisina. Bude si musieť aj pozrieť. Tlačí ho zóna. Snažia sa k sebe zhodiť, ale nedarí sa. Budú musieť pušovať do zóny. Posledných 6 tímov. 5 tímov proti ním. 8 ľudí. Obidva majú neskutočne veľa materiálu. Pozerajú sa kolo seba. Musím si aj pozrieť, aby neostali sprem za e-groundu. Bubák sa snaží oediť, ale misuje. Poďme chalani, posledné 4 tímy. Bubák sa snaží k sebe zhodiť, zhodili k sebe jedného. Bubák si pripisuje 6. kill, Svego má 4. Bubákovi už dochádzajú HP. Stále má Stingbow, ktorý ešte nevyužil. Svego sa snaží popnúť medkyra, aby outhealoval. Bubáka sa snaží vykynúť. What? Bubák knockol Dadola, ale sám umrel. Dadolov tým doráža Bubáka. Svego má high ground, krásny hit za 70. Dobre, Svego 2-1 situácia. Krásny hit za 90. Chalani sa snažia Svega outhealnúť a pravdepodobne sa im to podarí. Svego odchádza so 191 bodmi za túto hru. Krásny kill na Vraxa. Poďme, Vraxo si pripisuje svoj prvý kill s tým, že minimá 2 killy. Nie som moc ďaleko od seba. Vraxo momentálne 21 stavieb lepší, 210 materiálu. Mini tarpuje do zóny. Mini prepokladám bude mať viac. Mini má tiež 200 materiálu, ale s tým, že majú obidvaja zlatú skaru. No, dobre. Mini má zlatú skaru, obidvaja majú pumpu. Výborne, poďme na to. Darko má veľký za 100 bitikov. Si bajduje jeden sub do novej ikonky. Nepekný spam na Vraxa z hora. Vraxa si bude musieť robiť HPčka, snažím sa chytiť Voxa. Krásny kill! Mini dokázal doraziť Voxa a pripisuje si svoj štvrtý kill. Vraxo 0 a Mini momentálne 4 killy. Sú teraz momentálne na 289 bodov. Vraxo sa dohyluje, potrebuje si popnúť Big, lenže zóna ich tlačí. Vraxo má posledných 40 materiálov. Krásny knock! Vraxo a Mini majú obidva kill na Diablovi a Kingovi. Chalani na 303 bodoch. Mini 5 kg, Vraxo 1. Nad nimi sú enemáci, budú si musieť dať pozor. Krásne dorazenie! Mini si pripisuje kill na Jendovi a Pirknovi. Rezon! Dietrix a Rezon, chalani, dostávajú VK od Vraxa! Rezonov! Vraxo a Mini vypli Rezona! Krásna práca pre chalanov, wow! Neskutočné, poďme boys! Vraxa a Mini momentálne 329 HP. Mini je noknutý, Vraxa je momentálne sám! Vraxovi ostáva posledný 9 stav, krásne dole!
Vrah sa momentálne 340 bodov, Janes ho spravuje. Vrah sa momentálne v 1v2 situácii. Snaží sa popnúť high ground, lečo NMAC nepustia. Vrah sa dokázal retakenúť high ground proti dvom. Janes a Gripply. Vrah sa ich snaží šikanovať z high groundu, ale už nemá materiál. Nevadí, wow. Vrah sa mini dokázali vypnúť rezona a zaistiť si druhú pozíciu. Momentálne Bubak musí sám. What? Play well dead, chalani. Bubak má insane reakcie. No, Svego vydropuje medkit, let's go, Svego comeback. Bubak, 3 medkity. Toto presne potrebali. Škoda toho misu. Ale z infantry mu dal poriadne hity. Som myslel, že dá. Dobrý hit. No. Dobrý Free Fire. Chalani, dajte im nejaký hype do chatu, už idú movingy. Dajte im nejaký hype do chatu. Let's go, chalani. Nejaký hype do chatu pre Bubáka, nech to dajú. Majú predposlednú hru. Takže poďte nejaký poriadny spam. Môžete kľudne tipnúť, koľko dajú bodov. Bubak si ide po high ground, lenže na high groundu je Endreta. Bubak sa snaží nahitovať dropa. Bubak dostal strašný laser vo vzduchu. To nie, Bubak. Bubak spadol z high groundu, chalani. Takže Svego je tam sám. To nie, Svego momentálne 95 HP. Oni vedia, že je na hegraunde sám. Co? To jak sa Bubak dostal tak rýchlo? Bubak už je očividne tam. Toho sa celkom rýchlo dostal. No, Bubak, ty pomaly lietáš, pomočujem ma. Tak toto dúfam dajú. Bubak momentálne 50 shieldov, 82 HP. Bubak, krásne hity! Bubak, knock z infantry riflou! Bubak, knock na Simonovi z infantry. Wow, výborné. Bubak pick-upuje kill. Bubak! Výborná práca! Bubak momentálne 5 killov a Svego momentálne 4. 292 bodov. Poďme, toto je spam, chalani, poďme nejaký poriadny spam. Poď, Bubak. Dobre, Bubak sa snaží retakeovať Desiptosa a Flokyho. Andelex zatiaľ na low grounde. Splasha sa snaží dobehnúť do zóny, ale Bubak sa ho snaží zabiť. Škoda, že mysl. Krásny hit od Bubaka. Splasho má momentálne 2 HPčka, 1 HP. Let's go, chalani. Bubak si pick-upuje ďalší kill. Bubak berie skaru mesto infantry. Andilexa odzadu, wow! Bubak si pripisuje 330 bodový bin. Poď Toby! To by sa nažive.
Hoď Toby. Hudy proste dostane zase do zad. Počúvaj, tu poslednú season si môžeš všimnúť, že to vždycky dopadá následovne. Buď dostaneš headshot od chrbta, uhoríš boxe, alebo tak, to sú vždycky z teoretické smrte. Tu väčšinou nevidíš niekoho umrieť úplne nejak ináč. To vždycky chalani umierajú rovnako. Vypnem vám sabonly chalani, ale nespamujte sa. Vždycky chill. Vždy, ak dopozeráme jednu hru, sa ideme pozerať na ďalšiu. Pekne, Toby. Pekne.